Ako sa zbaviť dlhov, ako začať cestu k finančnej slobode a k budúcnosti bez starostí. Volám sa Roman Capák a dlhé roky pomáham ľuďom zorientovať sa vo financiách a pomáham im správne nastaviť ich finančný plán. Podcast Budúcnosť bez starostí je určený pre každého, kto hľadá ucelené informácie k tejto téme, pretože sa to dotýka každého z nás. Vítajte v prvej epizóde podcastu Budúcnosť bez starostí. Tento projekt som založil s jediným cieľom, a tým je pomôcť ľuďom zbaviť sa finančného stresu a ukázať im cestu k finančnej stabilite a slobode. Keď som sa začal venovať finančnej gramotnosti, uvedomil som si jednu veľmi dôležitú vec. Väčšina z nás nikdy nedostala správne vedenie, ako pracovať s peniazmi. A to nás často dostáva do problémov. Žijeme od výplaty k výplate, berieme si zbytočné úvery a nemáme žiadnu rezervu. V dnešnej epizóde sa pozrieme na to, prečo je finančná gramotnosť taká dôležitá, prečo na Slovensku máme v tejto oblasti problém a ako môžeme urobiť prvý krok k zmene. Začneme pár faktami. Na Slovensku sme jedinou krajinou v Európskej únii, kde čistý finančný majetok jednotlivca je nižší ako jeho dlh. To znamená, že priemerný človek má viac dlhov ako úspor. A to vôbec nie je náhoda. Banky a finančné inštitúcie nás učia, že je normálne žiť na dlh. Predávajú nás potrebné úvery ako rýchle riešenie našich problémov, reklamy nám ukazujú, že si máme požičať na vianočné darčeky, dovolenky alebo nový telefón a málo kto nás učí, ako šetriť, investovať alebo správne plánovať. Prvé finančné rozhodnutie mnohých mladých ľudí po škole je vziať si úver. Ale viete, čo to spôsobí? No je to kruh dlhov, z ktorého je ťažké naozaj uniknúť. A presne tu vidím priestor na zmenu. Na porovnanie, susedné Rakúsko má zákony na ochranu spotrebiteľa postavené tak, aby banky nemohli robiť marketing týmto spôsobom, teda neoslovujú klientov za účelom ponuky úveru. Myslíte si, že takáto regulácia by časom pomohla zmeniť zmýšľanie Slovákov? Na túto otázku neodpoviem, ale budem rád, ak si spravíte každý svoj vlastný názor. Finančná gramotnosť je téma, ktorá by mala byť už od základnej školy neoddeliteľnou súčasťou našej výchovy, no realita je naozaj iná. Mnohí z nás sa musia učiť finančným zručnostiam metodou pokusu a omylu. A to omylu, ktorý nás často stojí nemálo času, nervov a hlavne peňazí. V tejto epizóde sa teda pozrieme na to, ako by mohla vyzerať cesta k finančnej slobode. Začíname so základmi. Šetrenie, rozpočtovanie, investovanie a vytváranie finančnej rezervy. Pretože hoci život na dlh je možno považovaný za moderný spôsob života, nemal by byť normálny. Zamyslite sa nad týmto. Čo je pre vás dôležitejšie? Pocit okamžitej spokojnosti, napríklad z nového telefónu, alebo vedomie, že máte dostatočnú rezervu na nečakané situácie, ktoré vás v živote čakajú. Finančný pokoj neprichádza zo dňa na deň, ale krok po kroku, cez rozvážne rozhodnutia. A teraz vám nechcem povedať, že si ten nový telefón nekupujte. Keď vám to spraví radosť, tak si ho určite choďte kúpiť. Len si na to prosím nepožičiavajte peniaze. Ako teda začať cestu k finančnej slobode? Keď hovoríme o finančnej slobode, nemyslím tým, že budeme mať dosť peniazy na to, aby sme si mohli robiť, čo chceme. Ide skôr o to, aby sme mali kontrolu nad našimi financiami a žili bez neustáleho stresu z toho, čo prinesie budúcnosť. Aj keď to môže znieť niekedy otrepane, prvý krok k finančnej slobode je získať prehľad o svojich financiách. Je dôležité vedieť, koľko peňazí prichádza a kam odchádzajú. Ak nemáte kontrolu nad svojím rozpočtom, žijete vlastne bez plánu a často len reagujete na situácie, namiesto toho, aby ste ich aktívne ovplyvňovali. Sú to drobnosti, ktoré robia rozdiel. Napríklad nastavenia si pravidelných sporení. Napríklad na nás sen, na nás nejaký nákup, alebo len tak na budúcnosť. Rozdiel medzi tým, čo chceme teraz a tým, čo je pre nás dôležitejšie v budúcnosti. Jednou z najväčších prekážok na ceste k finančnej slobode sú úvery. Keď už raz začneme žiť s dlhmi, môže to byť ako život v pasci. Každý mesiac musíme splácať úroky a to nás oberá o slobodu a finančné možnosti. Preto vás chcem vyzvať, aby ste si zobrali pero a papier, spísali si svoje dlhy, teda že aké máte úroky, aké máte splátky a ako máte ísť cieľ. Potom si určite plán, ako sa ich zbaviť. A reč nie je len o hypotéke. Sú v tom zahrnuté kreditné karty, spotrebné úvery, pôžičky a tak ďalej.
Veľa ľudí si ani nedokáže predstaviť, aké drahé dokážu byť napríklad kreditné karty. Súhlasím s tým, že vziať si hypotéku na bývanie je správna cesta a vôbec nechcem, aby ste to pochopili tak, že demonizujem úvery. Na konci dňa je to často jediný spôsob, ako sa dostať k novému bývaniu. Ide o to, aby sme si nepožičiavali na to, čo reálne fakt nepotrebujeme. Začnite s tými, ktoré majú najvyšší úrok. Postupne splácajte väčšie sumy, také, aké môžete. Nie je to jednoduché, ale ten pocit, keď máte čistý štít, stojí naozaj za to. Keď už máme svoje dlhy pod kontrolou, prichádza na radu investovanie. Možno si poviete, že investovanie je pre bohatých alebo pre tých, čo majú výnimočné znalosti. Ale tomu naozaj nie je tak. Investovanie je pre každého, kto chce ochraňovať svoje úspory pred infláciou a pracovať na tom, aby jeho peniaze sa zjednodušene rozmnožovali. Investovať môžete začať jednoducho, s pravidelnými malými príspevkami do indexových fondov alebo do fondov so stabilnými výnosmi. Aj malé čiastky dokážu v čase narásť do väčších súm, ktoré vám zabezpečia lepšiu budúcnosť. V neposlednom rade by som chcel zdôrazniť dôležitosť finančnej rezervy. Je to niečo, čo vám dáva pokoj na duši. Finančná rezerva je váš vankúš pre nečakané udalosti, poruchu auta, zdravotné problémy alebo stratu práce. Odporúčam mať rezervu aspoň 3 až 6 mesiacov životných nákladov. Okrem krátkodobej rezervy je dôležité myslieť aj na strednodobú rezervu. Strednodobá rezerva je určená na väčšie výdavky, ktoré nie sú úplne nečakané, ale vedia výrazne zaťažiť váš rozpočet, ako napríklad oprava domu, kúpa nového auta alebo financovanie vzdelávania. Tieto výdavky môžu byť plánované na horizont 1 až 5 rokov. Odporúčam vytvárať si strednodobú rezervu postupným sporením, aby ste mali finančné prostriedky pripravené, keď ich budete potrebovať a vyhli sa tak nutnosti siahať po úveroch. Takže v tejto epizóde sme sa pozreli na niektoré z najzákladnejších, ale najdôležitejších krokov k finančnej slobode. Šetrenie, splácanie dlhov, rozpočtovanie, investovanie a budovanie rezervy. Každý z týchto krokov vám pomôže získať kontrolu nad vašimi financiami a priblížiť sa k životu bez starostí. O každej tejto téme by sa dalo rozprávať hodiny a v ďalších epizódach si ich prejdeme viac do hĺbky. Na záver vám chcem povedať, že cesta k finančnej slobode nie je šprint, ale maratón. Začína sa malými krokmi, ale tá odmena na konci, život bez finančného stresu, stojí naozaj za to. Dúfam, že vám táto epizóda pomohla pochopiť, že finančná sloboda je možná pre každého. Budem veľmi rád, ak budete tento podcast počúvať a učiť sa spolu so mnou, ako pracovať na lepšej budúcnosti. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšiu epizódu. Ak máte otázky alebo návrhy na témy, ktoré by som mal pokryť, určite mi napíšte. Finančný svet má nekonečné množstvo zaujímavých aspektov a spoločne sa môžeme naučiť, ako je využiť pre náš prospech.